Honzi neverihodné prípadky, čili Honza nemožlivý. Odťahaček pierwszy nepej pred vážnymi zdažinami, čili přibytovaný do polskej krajiny, na przekór voli človeka počtivého. Vitejte, moji polsci druhovie v nedolce. Ja se nachrývam, pokým nesem ročky na galkách nevyskočol, boj sem veľce nenavperdelaný, čili chlodný. Ne, nezmrzli nových, Chlodny značí na polskou gadačke. Ja mám problém, bo mogę vrútiť do rodimej Prahy, ako mne to zabrachlo v funduškových dožití. Ano, do žití to žití, ale do uberku, čili do žeči, ako vy mluvíte. ja do Polski s úplným momentálnym fuksačem. Ja nechtal, ale jednak vypil 13 tak piv i spalil velkého marihuanového zavíka a vsadl se do zlého rozvozačka. Akom se zbudil v tom rozvozačku a chtěl vskočit sprosta do mojej spačkovej komnaty, jsem se odežil v marmurové rezbydlo, které to okazalo se pisarkem Adamem Mickevičem. A jsem v chorviu potvorný. Bom se začmil a obudil mi golomb, co mne naprdelil hofnem sprosta faciate. A kom se rozejžal, to ze 30 ľudkovikov mne uvidevalo, A pytalo w bardzo dziwnym czeskim, co se panu przytrafilo, czy ja chuj z pana wesprzyć. Ja na początku nie zrozumiał, że to nie Praha, i myślał, że to duchy, po czesku je badla. I zaczął nahnet w koliczko i krytet je badlo, je badlo. I jsem se nadal na piąstku wielkiego polskiego kulturisty, co se uwiadło, że ja takomówię nekrasnie o jego blondynie. ktorá to bola všešpetná, tak medzi nami mówiąc, ale čš, bo ja neviem, čo on si tu do nám nekolo studia nezačíhal. No i takom se tu v Polsce v Krakovie znalaz, bez penáškovej sachvy, bez uvieriteľného dovodu ani bez prenosného dzvonidla. Na nogu se nevybere do Prahy, bo v klapku nedotre, Pracy już nie mam, holkę w prachu miał, ale w następny dzień po tych 13 piwach miał znów brat ożenek. Tak nie jest zbytnio ucha że się nie zjawił na zasłobinku a od tygodnia się kompletnie skamuflował. Co mam więc tu robić? Sedze tu v studiu nagryvkovým i za príslovové pivo a knedliky nadaje môj žalostný komunikát, že tak v teho Adama bydlo prekramotil, že mne sa adres Prahovy, moje vlastné personáliu a adres ubytovania celkovite se upomňal. Evem ja že mne najme Honza i lubie pivo a holky. Tylkože že to nevele, jak na to, že chce povratiť do mého domičku. Či ty mne pomôžeš? Či ty znaš môj głos Polaku? Ty poď bratem i pomôžte mne pavrotiť do domu. Naklikejte mne tu odpowiedzi u spodu, co mne radíte a že bym odzyskal môj davný život. Váš Honza na zahraničnom prímožie.